dôchodkov nielen generálneho prokurátora, ale všetkých prokurátorov, tak ako dostávajú výsluhové dôchodky policajti, pretože majú náročnú službu, takisto prokurátori majú služby, riešia vraždy a podobné veci a takisto si myslím, že je to veľmi náročná činnosť. Neviem, prečo je taká sala paranoidná, poviem, keďže si spomínal, veď keď tu bol Maroš Žilinka, my sme boli v opozícii, vtedy ho navrhli za prokurátora. My sme normálne zahlasovali, celá táto sála, a ja si myslím, že keď celá sála sa zhodne na generálnom prokurátorovi, tak tento generálny prokurátor mal všetkých dôveru a bolo to jasné, že bude nejakým spôsobom nezávislý, alebo bude nezávislý. A zrazu, keď pán Maroš Žilinka je nezávislý, vyšetruje nezávislo, zrazu sa to nepáči tým, ktorí ho navrhli, pretože ich nepočúva. A ja som rada, že je to tak, pretože ako sa hovorí, že keď na teba nadávajú, tak vtedy tú svoju prácu robíš dobre. Takže nerozumiem tomu, o čom sa tu bavíme, keď navrhovatelia sedia vo vedľajších lavicách a dnes sa kritizujú toho, koho navrhli. A čo sa týka plánu obnovy, pán kolega, tak ti poviem, že tak toto bola legálna korupcia, ako hovorí pani Dole Kolíková, lebo v Humennom kúpiť budovu súkromník za 400 000 a potom ju pani Kolíková podpíše z plánu obnovy za 1 400 000, milión mať, ako sa povie, províziu, ja tomu poviem, tak tomu sa hovorí legálna korupcia a ešte je to Národná banka, ktorá má trezory. Neviem, že či tí väzni budú zatváraní v trezoroch, alebo čo tam budú s nimi robiť, veď to sú kopu betóny, nie je tam absolútne parkovacie plochy, tak nech tu nám nerozprávajú veci, pretože naozaj toto sú veci, ktoré sú reálne v praxi a ktoré dneska môžeme vidieť, čo sa dialo, pretože dneska sa tu niektorí tvária, ako keby neboli vo vláde, ako keby neurobili to, čo urobili. Ďakujem.